sme z tých 190 na 320, hej, ale to momentálne je to nastavené na len taký mäkký štart by som nazval, ale urobíme tú zábavku, že ja to takto nechám a tu navolím také, že pôjdeme krátko, ale extrémne rýchlo hore. Čiže zadám tomu pokyn. Toto dolu je rýchlo, čiže stúpame 440 metrov za minútu. Aha. Momentálne, ale ja to dám tak, že to už bude asi to maximum, čo z toho vieme vytrieskať. Tak a momentálne už by sme mali s akože maximálnou rýchlosťou, ktorú tu viem spraviť hore, čiže kľudne si môžeme dať niečo také, aby nás to nesundalo, že to je 6 km. Na výšku 6 km? Áno, to je taký osobnostný rekord. Tá komora nie je robená, akože mala byť úplne tesná, aj teraz očuť, že niekde preniká vzduch, ale to sa zatesní. Tieto väčšie šumy samé a aj cez steny, tie sú nerobené hermeticky z bezpečnostných dôvodov, že keby došlo k čomukoľvek, že mňa, alebo proste ja emigrujem a zostane to prázdne, tak ten človek, ktorý musím preglgať, lebo ide to rýchlo, nechcem, aby zaliahlo v ušiach, tak v tom prípade stačí len tým emergenčným vypínačom odstaví ten obeh vzduchu a vďaka tým nečestnostiam, aj keby už nič nerobil a bol tu treba zomdletý, tak dojde relatívne rozumnej dobe k vyrovnaniu tlakov a nič ho neohrozuje na živote ani na zdraví. A potom sa dá vystúpiť von. No už prekonávame pomaly nad Prievidzou vtáčnik. 1346 má. Povedzme, že budeme niekde v Andách. Čiže ideme do And. Áno, ideme do And, akože. Pre bežného človeka 6000 metrov stráviť tam nejaký čas. Pre bežného človeka je to viac menej nedostupné, lebo aj na to Kilimanjaro, keď idú a zaplatia si za to všetkých týchto, tak to trvá viac dní. Nedá, a aj to ešte na tom Kilimanjare úspešný je možno, aspoň podľa tých ľudí, čo tam boli, jeden z 5, lebo proste je to fakt náročné a nie každému to je, musí to byť kvalitná príprava, kondične a hlavne aklimatizačná. Ale zase keď tu, ten, čo boli na tých 7000-ovkách, tak ako pre mňa bola veľká podsta, keď posielala správu cez Facebook, že je vidno, že v čom je rozdiel, že prišli na tú prvú 7000-ovku a napísala, že v sobotu sme boli vo Švechate, čo je možno tak vysoko, jak sme tu. Áno. Necelých 200. A v stredu už som sa otáčal na razdielnej, alebo neviem, jak sa to volalo, 6300 metrov, ktorý vytúpal sám. A to teda akože bez toho, že by mal, poviem, buď nejaké tie týždne, alebo postupne v horách, alebo tieto prípravy v kombinácii s tou Alpami by to nikdy nedal. Proste to by skončil. A ešte on si tam pochvaloval, akože túto, čo v rámci aklimatizácie si vyliezajú, idú robiť tábor a my ich predbiehame. Ale to už nebola až tak zásluha tej aklimatizácie, len na druhú polovičku na to, aby vedel predbiehať, bolo to, že fakt, neviem, aké roky, proste kondične na tom dúpal, on chodil desiatky kilometrov každý deň na bicykli do roboty a proste také, alebo beh cez, neviem, hrebeňom nejakej fatry, alebo takýmito proste, čiže ten človek sa poctivo pripravoval. A už sa nám blíži, už sme v západných Tatrách, to je nejak lepšie na svetlo. Takže za chvíľu pôjdu tie Gerlachy niekde úplne pod nami. Takže za chvíľu stúpame nad Gerlach. Taký netrenovaný, keď ideme na 6000-ovku, taký netrenovaný človek ako ja, koľko tak znesie alebo vydrží v takej výške? Krátkodobo, keď sem vyjdeme, teraz keď sme dali aj 7, tak to nebudeme nejako pociťovať. Ale keby som to napríklad takto krátkodobo chcel dať niekde už mierne nad tých 7, to zase veľmi záleží od toho, že jak je ten človek geneticky alebo celkovo pripravený, tak by to v kľude vedelo skončiť aj tak, jak sme tu boli v rámci testov, že proste pri rýchlom výstupe na 7500 jednoducho človek stál a padol na zem. Proste ho sundalo a ešte sa potom akože bavil, že vedel som, že nohy ma nechcú držať,
kážem rukám, že chytca rebríka, ruky sa na mňa vykašľali alebo na zemi. Hej, proste fakt, aký bol totálne nadratý. Ale výhoda toho zase, akože keď je aj zničený, že ako náhle sa vyrovná tlak, tak v tom momente tá v úvodzovkách opilosť zmizne a žiadna kocovina nie je, ako proste ani nejaké následky potom. Takže teraz už bude 2600, 255 sa píše Gerlach, takže za chvíľu preletíme po na deň. Takže momentálne... Lomničák už padol. A je tam. Už to máme za sebou. Takže a zase problém by bol, že keby sme sa aj teraz že vyviezli treba na 5 a povedali by sme si, že chceme tu zostať treba 12 hodín alebo 24, tak to by bol ťažký, myslím si, že obidva by sme tu mali obrovské problémy, bolesti hlavy, proste to neviem, pochybujem, že by sa nám to podarilo, akože keby bola aj stávka, poviem presne, že 500 €, že tu proste vydržíme, že vyvezeme sa za pol hodinu na 5 a chceme tu vydržať celých 24 hodín, pochybujem o tom, že by sme to dali. Ani jeden z nás podľa mňa by to nedal bez toho, možno s nejakými takými pomockami, že tablet od bolesti hlavy a proste všeličo možné a aj len vo vodorovnej polohe a extrémne motivovaný, že 100 razy si proste dosť proste opakovať, že vydržím, neviem čo, proste je to ťažká drina. No neviem, ste len niekde nad tým základným táborom. Hej, ten je 5300. Základný, to je ten prvý. Prvý, hej, Basecamp. 5360, ten už sme prekonali. Čiže teraz vstúpame vlastne... Niekde pod vrcholom toho Kilimanjara, za pár minút ho dosiahneme. Kilimanjaro je taký bežný cieľ horolezcov. Skôr tých výškových turistov, je to najvyšší vrch Afriky. Je to drahý podnik, lebo tam, keď niekto chce ísť, musí si zaplatiť vstupenku do toho národného parku asi $1600, to bolo 2 roky dozadu, ale zase v tej vstupenke má všetci komfort, kde mu vyniesú tam tí miestni vedci, má tam noclahy na nejakých tých chatkách, alebo tých bivakoch, má tam postarané o stravu, čiže sú tam kuchári, ktorí mu vyvaria, ešte ho aj upozorňujú, aby išiel pomalšie, aby mal čo najväčšiu šancu, že sa tam aj reálne dostane a narobia mu tie fotky, certifikáty, takže to je taká pre tých bohatších výškových turistov. Ale napríklad, jak písal ten, čo tu bol, tak z Denochára ideálne nadúpaný, z NHL, zo všetkého a vrchol nedal. Proste tá výšková choroba ho tam sundala niekde pre vrchol. Takže toto je výška pre takých trénovaných. Nemusí byť ani trénovaný. Keď je dobre aklimatizovaný a pôjde pomaličky a je motivovaný, že si proste povie, že ja to za každú cenu chcem, tak mu to bude trvať o deň, o 2 dlhšie a dá to. Čiže je to rozdiel, my keď to teraz dáme za pol hodinu. Toto je nič, to je len taká srandička, kuriozika. A teraz už to príde, môže sa odfotiť tých cez 5895, čiže môžeme dať, že symbolicky sme ešte prihúpli sa cez 6000 a ja to potom vypnem. Čiže keby sme chceli, že si tu rozložíme tieto a budeme na tom ležať, že neriskujeme, že nás to priomalí a padneme v tej opici, tak kľudne by sme mohli ísť cez 7000, ale myslím si, že to nie je účelom nášho dnešného pobytu. Skôr taká kuriozitka pre čitateľov. A 6 máme.